Vieka zbierka uvádza zbierku vyučovaní a kázní doktora Pavla Hanesa pod názvom Ježiš Kristus Centrum viery. Našu sériu o prebudení sme museli prerušiť v marci kvôli šíriacej sa pandémii, takže ja by som chcel teraz nadviazať na ďalšou témou, na tie témy, ktoré sme už prebrali. A dnešnou témou zase z historických prebudení je téma o poradenstve pre novoobrátených alebo pre hľadajúcich. Teda pôjde o to, že čo veriaci ľudia, ktorí sú svedkami toho, že niekto je oslovený, obvinený a chce dosiahnuť pokoj s Bohom, tak čo veriaci ľudia majú v takej situácii robiť, alebo čo majú povedať. Myslím si, že aj v situácii takejto pandémie to môže byť užitočné, pretože je predpoklad, že ľudia, ktorým hrozí smrť, tak budú chcieť robiť pokánie a zmieriť sa s Bohom, pretože za chvíľu sa s ním majú stretnúť. Takže aj tam, kde veriaci človek sa rozpráva s takým človekom, ktorý je v takej situácii, je dôležité, aby vedel, čo mu má povedať. Takže si myslím, že je to užitočné nielen z hľadiska toho, že čakáme prebudenie, možno, že počas pandémie príde prebudenie, duchovné prebudenie, ktoré sa dialo v histórii, to nevieme, aspoň teda ja to nemôžem predpovedať, ale určite by to bolo niečo, čo mnohých ľudí by zachránilo pred večným zahynutím. Problém týchto porád, alebo tejto porady pre nových kresťanov, pre novoobrátených, je, že v dnešnej situácii, ktorá je veľmi silne poznačená antropocentrizmom, to znamená, človek je úplne v strede a je akýmsi pánom všetkého, aj evanjelium, aj Boh, aj cirkev, aj svet, aj štát je tu kvôli nemu. Máme veľké zábrany, si myslím, mnohí máme veľké zábrany, povedať človeku, takémuto sebavedomému človeku, jasne pravdu, že je hriešnik pred Bohom a čo to znamená robiť pokánie. Takže dá sa povedať, že moderná evangelizácia, teraz nehovorím o prebudeniach, ale o bežnej evangelizácii, je často poznačená tým, čo Angličania nazývajú easy believism, a do slovenčiny by sa to dalo preložiť ako ľahké uverenie. Teda, že k tomu, aby som sa stal kresťanom, dôjdem veľmi ľahko a nič ma to veľmi nemusí stáť. Budem tu zase citovať niektorých teda revivalistov, po anglicky, slovensky, ľudí, ktorí viedli prebudenie alebo kázali v prebudení. Jedným z nich bol James Alexander Stewart Scott, ktorý úspešne pracoval aj v bývalom Československu, ale v prvej polovici 20. storočia, teda nie v socialistickom Československu, ale v tom predvojnovom. A on aj napísal niekoľko kníh o evangelizácii a o prebudení. A on napríklad hovorí, že rozhodnutie pre Krista nie je synonymom so znovuzrodením. Teda ak sa niekto rozhodne, že chcel by byť kresťanom, nemôžeme automaticky ho považovať za kresťana. Môže to naznačovať len toľko, že chcel by, že má vôľu prijať Krista, ale ešte to neznamená, že naozaj sa spoznal, že hlboko prežíva hriech a že je ochotný alebo ochotná rozlúčiť sa so všetkým, čo pokánie vyžaduje, teda s každým hriechom a vybaviť si svoj život. Takže to je prvá veľmi dôležitá vec, že ten easy believism, teda to ľahké verenie alebo ľahké uverenie, počíta každú ruku, ktorá sa prihlási a nepýta sa, čo za tým v skutočnosti je. Hej, teda v tom zlom vydaní. Predpokladajme, že to každý takto nerobí. Iný autor napísal veľmi jasne, že cirkev takýmito rozhodnutiami
môže rásť, ale tým rastom sa oslabí. A môže dokonca takýmito prirástkami sa zmenšiť. Teda v skutočnosti cirkev sa zmenšuje tým, že takýchto ľudí, ktorí nie sú znovuzrodení, prijíma do svojich radov. To je veľmi drastické konštatovanie, že teda prírastkami sa zmenšuje a rastom oslabuje. Myslím si, že to je pravda, pretože potom v takom prostredí nemôžete v cirkvi skutočne mať duchovné spoločenstvo, ani duchovný rast, ani kázanie na témy, ktoré títo ľudia jednoducho nerozumejú. Stále musíte pracovať ako s neveriacimi a hoci ste v cirkvi. Takže to je výsledok takéhoto ľahkého verenia a treba si toto veľmi, veľmi jasne uvedomiť, že takéto niečo je kontraproduktívne. Počas prebudenia, ako sme už predtým viackrát hovorili, dochádza k úžasnému obvineniu z hriechov. Teda ak historicky nejaké prebudenia boli niečím výrazne poznamenané alebo niečím boli zvláštne, tak to bol hlboký otras, ktorý ľudia prežívali nad svojim stavom pred svätým Bohom. To dnes málo vidieť. A tento hlboký otras samozrejme ešte nie je obrátenie. Tak to je ďalšia veľmi dôležitá vec, ktorú títo autori, ktorí pracovali v prebudeniach, hovoria, že človek, keď objaví skazu alebo zlo svojho srdca pred Bohom, keď mu to Duch Boží zjaví a je hlboko otrasený a dá sa povedať zdesený nad tým, že vlastne aká je skutočná situácia jeho večnosti a pred Bohom a o čo vlastne v jeho srdci ide, tak niekedy sa môže stať, že kresťan, ktorý tomu človeku chce radiť, tak ho začne ľutovať a chce ho proste rýchlo utešiť. A tu je nebezpečie, že sa považuje tento otras, alebo toto prakticky zúfalstvo nad sebou, už za obrátenie, čo nie je pravda. Bez takéhoto usvedčenia je obrátenie slabé. A myslím si, že mnohí z nás, a ja sám sa musím priznať, že toto mi do veľkej miery chýba. Takže nerad by som tu sa hral na nejakého znalca, ale niekde vnútri cítim, že áno, toto cirkvi chýba, keď nežije v prebudení. A chýba to mne, pretože to, ten hlboký otras, to hlboké sebapoznanie, človeka dovedie k hlbokému odovzdaniu, teda keď naozaj urobí pokánie. A pokiaľ to tam nie je, tak je to nejaké, keby však Boh je priateľ a ja mám na to právo a ani tak veľa ho to nestálo, aby som sa stal kresťanom, proste čo za málo stojí, tak ako sa hovorí, čo nič nestojí, za nič nestojí, tak čo ma málo stojí, tak za veľa nestojí. Preto porade tí, ktorí majú radiť v takejto situácii, musia byť veľmi, veľmi múdri a potrebujú naozaj rozumieť tomu, čo ten človek má prežiť, alebo čo prežíva konkrétne. Musia byť na jednej strane láskaví, toto Finney píše, ktorý radí vo svojich prednáškach, ako pracovať s obrátenými alebo hľadajúcimi. Musia byť láskaví, veľmi vážni, úctiví, veľmi prostý, v tom zmysle, že jasno hovoriť, bez nejakých zložitostí. Musia hovoriť do svedomia tomu človekovi. Teda tu je riziko, že sa odbočí pri tom hľadaní, pri tom rozhovore do nejakých kontroverzných tém a už sa nehovorí o svedomí pred Bohom, ale hovorí sa o nejakej teológii. Prečo je Boh spravodlivý, prečo teda nespravodlivý si ľudia myslia, prečo stvoril, prečo
ja som neschopný a množstvo otázok môže vzniknúť, ktoré sú legitímne, ale nevedú k pokániu. Takže to si treba uvedomiť, že takéto otázky treba s úctou a s rešpektom prijať a uznať, že existujú, ale nie, ak nebudeme pokračovať, tak ten človek sa tam asi neobrátil. On potrebuje ďalšie poučenie, čo je dobré a môžeme mu poradiť, čo má študovať alebo s niekým sa má rozprávať, ale nemôžeme čakať, že v tej chvíli robí pokánie, lebo má otázky a nie je v skutočnosti rozbitý v úvodzovkách pred Bohom. Teda Boh nemá absolútne právo pre ňo alebo na ňo, ale len má otázky, prečo Boh to a prečo Boh tamto. Dôležité je, aby sa venovali veľkým a základným pravdám, hej, to je práve o tom hovorím, aby boli trpezliví. A tu je zaujímavé, čo Finney hovorí, že aby strážili svojho vlastného ducha. Tým chce povedať, že niekedy kresťania a niektorí kresťania nie sú schopní s kľudom či spokojom zniesť odpor neveriacich. A zrejme to bolo aj vtedy, a sa to deje aj dnes, že niektorí sa prídu akože poradiť, ale v skutočnosti vyjadria taký odpor alebo taký vzdor proti kresťanom alebo proti viere, že toho kresťana vytočia v úvodzovkách. A on hovorí, že dajte si na to pozor a takíto ľudia by nemali vôbec radiť ľuďom, ktorí prichádzajú hľadať alebo potrebujú pokánie, pretože tam týchto veľmi baví, keď môžu povedať, že tých svätých zase nazúrili alebo rozúrili. Hej? Proste sa potom s tým chvália, že išli sa porozprávať s nejakým svätým v vozovkách a rozúrili ho svojimi otázkami. Tak samozrejme, že keď niekto miluje Boha a vie, čo je pravda a niekto začne klásť otázky, ktoré sú provokatívne, tak ho to môže nahnevať. Nemusíme to hneď odsúdiť. Na druhej strane, ale určite to nepovede k pokániu, ak sa niekto naštve. Takže teda pri tom rozhovore. Takže tam si treba dať veľký pozor, pretože títo všetci revivalisti, alebo teda ľudia, ktorí vedú prebudenia, zdôrazňujú jednu základnú vec, že ľudské srdce je hlboko zakopané v odpore proti Bohu. Že teda to je niečo, čo sa odhaľuje v prebudení, alebo keď Duch Svätý pracuje na človeku aj mimo prebudenia. A musíme dať veľký pozor, aby sme toto nejakým spôsobom neokrášľovali alebo nepominuli, že to tak je. Takže to je asi taký úvod k tomu, že situácia je veľmi zložitá. Ja si myslím, že oveľa zložitejšie ešte ako v týchto historických prebudeniach, pretože dnes je veľmi politicky nekorektné hovoriť o človeku ako hriešnom, ako závislom na Bohu, ako previnilom, ako niekom, kto sa má pokoriť a kto sa má považovať za otroka Božieho, za niekoho, kto sa vzbúril a má aj zaslúžiť si trest. Takže to predpokladám, že môže vzbudiť veľký, veľký hnev, ak sa o tom začne jasne hovoriť. Ale musíme si dať vážnu otázku. Na čej strane sme? Či teda považujeme naozaj Boha za niekoho, kto to všetko udržuje, kto keby nebol tak nekonečne milostivý, ako je, tak už dávno sme potrestaní a v pekle, alebo teda mimo. Alebo si myslíme, že nakoniec my máme tie práva ľudské a Boh by sa mal týmto právam prispôsobiť. Tak to si na to musíme odpovedať. Takže to je na úvod a prvý bod, teda, ktorý by som chcel zdôrazniť, a už to trochu sa naznačilo aj v tom úvode, je, že teda človek, ktorý má sa naozaj obrátiť a znovu narodiť, musí prejsť dôslednou krízou. Dôslednou krízou. Znovu ten James Alexander Stewart, ktorého som spomínal, na text Jeremiáš 6.14, kde je napísané o prorokoch, že liečia ranu dcery môjho ľudu ľahkovážne. Vravia pokoj, pokoj, ale pokoja niet. Teda
my môžeme nejak psychologicky upokojovať ľudí, aby mali pocit, že všetko je OK, že to je všetko, nemusia sa ničoho báť. A možno, že to aj dosiahneme, ale ak človek, a to hovorí tento Stuart, ak duša, ľudská duša neprežije dôslednú alebo dokonalú až zničenosť pred Svätým Bohom, tak nemôže dôjsť k dôslednému obráteniu. Doslovne hovorí, nikdy neber stranu hriešnikovi proti Bohu. Nikdy neutešuj hriešnika v jeho hriechoch, keď ho Duch Boží otriasa nad pekelnou priepasťou. Daj pozor, aby si rozumel, čo Boh robí s konkrétnym človekom alebo s tou dušou, ktorú máš pred sebou. A hľadaj vedenie, alebo čakaj na vedenie od Ducha Svätého, čo práve v tej chvíli máš robiť. Dôsledné usvedčenie z hriechov vedie k dôslednému obráteniu. Toľko James Alexander Stuart. William Burns, čo je iný autor revivalista, hovorí, že usvedčenie ešte nie je obrátenie. To som už hovoril, ale znovu veľmi tu treba to zdôrazniť. Pláč, prasenie sa, nejaké ľútosť, alebo čo ešte nie je obrátenie, je nevyhnutné. Je to síce začiatok, ale je dôležité, aby došlo k niečomu ďalšiemu. A tie nebezpečenstvá, ktoré tu sú, a tých je veľa, pretože ľudské srdce, naše srdce je úžasný podvodník a dokáže robiť substitúcie za pokánie. Teda ponúkne niečo, čo je lacnejšie, akože to je pokánie. A ja tu budem zase citovať niektorých autorov. Chambers na túto tému hovorí doslovne, ja teraz neviem, či to je až citovateľné, ale ja to tu ocitujem. V knihe, ktorú nazval Liečenie duší, a neskôr bola premenovaná na Boží pracovníci, Workmen of God, hovorí, nikdy never tomu, čo ľudia o sebe hovoria. Možno len jeden z tisíc ľudí vie ti naozaj povedať, čo vlastne symptómy jeho problémov znamenajú. Takže tu vidíme, že proste nejaké predpripravené buď texty, alebo procesy, či postupy sú veľmi nebezpečné, pretože každý je iný a ak ten poradca, ak nerozumiete poriadne tomu, že čo sa s tým človekom deje a Duch Svätý vám neukazuje, že či to už je v poriadku alebo nie, tak ten človek prikývne na nejakú modlitbu hriešnika a vy si myslíte, že je obrátený a znovuzrodený, no ale s pokáním to nemá nič spoločného, to je len snaha zakryť svoj hriech tým, že som nábožný, že som sa prihlásil, alebo že som vyznal, alebo išiel som do cirkvi, alebo dal som niekomu peniaze. Proste zakrývame skutočný problém vzbúry proti Bohu nejakou činnosťou. A to, čo ten človek mi o sebe hovorí, ak berieme Chambersa ako vážne, tak on môže ani nechcieť klamať, ale sám nevie, čo s ním je, ak mu to Duch Boží nezjaví. Takže toto môže viesť k tomu, že človek vlastne nemá dôsledné obvinenie z hriechov a to potom znamená, že dosiahne uistenie, ak ho my uistíme o tom, že to stačí, čo urobil, to, čo nazývajú niektorí telesná istota. Teda telesná istota nie je v zmysle fyzická, ale telesná v zmysle
akože hriešne telo mi dáva uistenie, že už som urobil, čo treba. Cirkev ma prijala, ľudia mi prikyvujú, trasú mi rukou, usmievajú sa na mňa. Tak si myslím, že určite aj Boh je spokojný. Ale ak som neprešiel cez hlboké obvinenie, tak musím si dať pozor na to, aby som nestotožnil ľudí s Bohom. Oni sa môžu mýliť. Teraz hovorím na adresu ľudí, ktorí chcú urobiť pokánie, chcú sa zmieriť s Bohom a všetci okolo im tvrdia, že sú v poriadku. To sa môže ľahko stať. A myslím, že v dnešnej situácii sa to často aj deje. Tá tragédia, čo z toho sa udeje, je asi nedozerná. Pretože ak takíto ľudia sa stretnú potom s Bohom a zistia, že no ja neviem, či sa budú vyhovárať na to, že však mi to cirkev hovorila. Nie, to ani nechcem domýšľať. Takže nejaké recitácie bezmyšlienkovité často, ktorej poriadne človek aký nerozumie tej hriešnikovej modlitby, poznanie, ktoré je čisto mentálne, teda rozumové poznanie, plytké poznanie, nejaké texty, ktoré sú vybraté, Jan 3.16 a Rimanom 5. kapitola 1. verš, ja neviem, ktoré sa tak veľmi hodia do tých reťazcov uisťovania, tak tie sa môže človek naučiť, odrecitovať, povie, veríte im, verím, no tak keď veríš, tak si spasený. A človek sa nestretol s Bohom. Takže to je veľmi, veľmi nebezpečné a toto treba povedať. Ja som nie proti tomu, aby sme poznali nejaké verše. No, tak samozrejme Božie slovo, Jan 3.16 alebo Rimanom 5.1 a ja neviem, všetky možné také tie verše, ktoré uisťujú človeka, hovoria o tom, že Boh ho miluje a ako sa má zmieriť s Bohom. Tie sú úžasné a majú veľkú moc. Tak to nie je proti tým textom. Ale pokiaľ sa použijú bez toho, aby ich Duch Boží vniesol do svedomia toho človeka, takže sa stretne s Bohom, nie len niekde vie, že ako to je slovenský či grécky, alebo ako, tak mu to nepomôže. Pretože Boh, Duch Svätý nás mení a nie naše poznanie. Poznanie je brána k tomu, aby sme sa mohli zmeniť. Teda ja nemôžem podceniť poznanie a dúfam, že to tak ani nevyzerá. Samozrejme, že naše poznanie je podmienkou tomu, aby sme mohli veriť. Ale ak to tam zostane, tak srdce zostalo zavreté. Tam sme sa neotvorili k tomu, aby sme nejak plakali nad sebou. Teraz nechcem povedať, že tam musia byť slzy, ale nejaká skutočná hlboká ľútosť toho, čo tam je otras. A treba znovu si pripomenúť, že to, čo zdôrazňujú mnohí z týchto revivalistov, že ľudské srdce je od koreňa zákonnícke. A toto zákonníctvo sa prejavuje často aj pri tom, keď človek je obvinený a má urobiť pokánie, alebo je v procese pokánia. A to zákonníctvo, to srdce tajne mu hovorí, že nahraď skutočnú ľútosť alebo skutočné obrátenie nahrať nejakým činom. Niečím, povedzme, daruj niečo. Alebo vstup do cirkvi. Alebo daj sa pokrstiť. Alebo choď na nejakú cestu. Proste mnohokrát je tam snaha, to čo som už spomenul, nahradiť, vymeniť skutočné zmierenie s Bohom za niečo, čo má byť zásluhou. Teda, že znovu si chcem vlastne zaslúžiť Božiu milosť, síce nie nejakými skutkami, ktoré som predtým robil, ale inými. Niečím, čo práve vtedy mi príde. Možno, že si myslím, že keď budem veľmi plakať, tak to mi vyslúži milosť Božiu. Takže toto treba veľmi jasne zdôrazniť, že usvedčenie je nesmierne dôležité a bez hlbokého usvedčenia nie je hlboké obrátenie, ale usvedčenie nie je záslužné. To znamená, ak
niekto je schopný dosiahnuť, lebo niektorí ľudia sú emocionálne manipulovateľní alebo samomanipulovateľní, ak sa proste rozplačú a nariekajú a proste úžasnú sebaľútosť prežívajú, tak toto nie je zásluha, za ktorú dostanú Božiu milosť. Tak to si treba uvedomiť, že napriek tomu, že hovoríme, že áno, obvinenie od Ducha Svätého je úžasne dôležité, nemôžeme ho použiť alebo označiť, akože za to Boh dáva milosť. Takže ak človek neprežije takúto hlbokú emocionálnu krízu, ešte neznamená, že sa neobrátil. To záleží často od emocionality toho človeka a človek, ktorý je menej emocionálny, môže prežiť hlboké obrátenie bez toho, aby prežil nejaký emocionálny otras. Len si treba uvedomiť, že to svedomie musí ísť do hĺbky a že sa tam nesmie nič zvýšiť. Hej. A myslím si, že veľmi často, keď sa tam človek, ako by som povedal, vstúpi do toho svedomia, keď sa tam zrazu ocitne v tom svojom srdci, tak to vedie k nejakým emocionálnym zlomom. Ale toto je treba veľmi zdôrazniť. Biblia nehovorí, že Boh nám dáva milosť alebo spásu za plač. To je veľmi dôležité. Takže zdôrazňujeme to, ale treba toto zdôrazniť. Ďalšia vec, ktorá môže a veľmi často podvádza človeka, je, že chce urobiť pokánie kvôli tomu, aby dosiahol pokoj. Nie pokoj s Bohom, ale pokoj. Alebo zdravie. Že to pokánie, hoci čo urobí preto, aby dosiahol nejaké fyzické zdravie a to fyzické zdravie stotožní so spásou. Ja som nie proti uzdravovaniu, ani proti tomu, že Boh nezuzdravuje. Samozrejme, že tomu verím, teda z Božej milosti tomu verím, nie samozrejme. Ale stotožniť uzdravenie alebo nejaký veľký Boží čin, ktorý sa na mne udial so spásou, je nebezpečné. To vidíte na tých 10, z ktorých 9 boli uzdravení, ale jeden sa vrátil, aby Ježišovi poďakoval. Takže tých 9 bolo uzdravených, prežili niečo obrovského, no ale neprišli s Ježišom nadviazať kontakt. Neprišli mu ani poďakovať. Proste ich srdce zostalo tvrdé. Ďakujem za uzdravenie, wow, idem si ďalej po svojom. Takže tých nebezpečí je veľa, ale tu som len chcel ukázať, že pri prebudeniach alebo pri tom, keď človek chce sa zmieriť s Bohom, to srdce ešte stále podvádza. A je veľmi nerozumné, ak okamžite, keď niekto chce robiť pokánie, kresťan, ktorý mu radí, je nadšený a hurá, to je všetko v poriadku, musí veľký pozor dávať na to, či ide o skutočné oslovenie Bohom, či ide naozaj o Božiu svetosť, pretože človek, ktorý vo pokánie, ten je zdesený z toho, že je nesvetý, nie z toho, že sa mu nedarí život, alebo že je neúspešný, ale ide mu o to, že Boh je svetý, ja mám s ním žiť, jeho zákon je dokonalý a ja som si dovolil sa proti nemu zbúriť. A to, ako som už na začiatku hovoril, môže byť pre súčasníka značne problematické. Pretože je zvyknutý na to, že je v strede pozornosti, v strede záujmu, všetko je tu pre neho. Takže to sú nebezpečenstva a ako som povedal, zrejme ich je viac, ale ak by sme o všetkých mali hovoriť, asi by nám čas nevyšiel. Takže druhý bod, ktorý by som chcel zdôrazniť, je, že keď človek je takto skutočne oslovený alebo otrasený, potrebuje dôjsť k istote spásy. A to je niečo, čo je veľmi dôležité, pretože človek, ak je naozaj zdesený z toho, akom je stave pred Bohom, tak často sa to prejaví tým, že nedokáže veriť, že Boh mu môže odpustiť.
To je niečo, čo je veľmi zvláštny jav, že človek hľadá Boha, hľadá jeho milosť, ale pretože sa zistil o sebe niečo, čo netušil a vidí ten obrovský rozdiel, tak môže mať problém uveriť. A tam je veľmi dôležité, aby kresťan človeku predčasne nepovedal, že je to v poriadku. Finney dokonca hovorí, že nič sa nesmie povedať takého, čo vytvorí nádej. Tak to je citát od Finneyho, nie z Biblie. A to znamená, že normálne sa ľuďom, ktorí sú obvinení, alebo teda pod obvinením Božím, nesmie nič takého povedať, čo im nahradí prácu Svätého Ducha. Teda kresťan, ktorý pracuje s ľuďmi pod obvinením, musí čakať, kým ich neuistí o milosti Svätý Duch. Teda to neznamená, že im nepovie text z Biblie, ktorý mu Duch Boží vtedy pripomenie. Aj toto sme už zdôrazňovali, že Duch Svätý to musí viesť. Ale je dôležité, aby ho nechlácholil, toho človeka, pretože uistenie prostredníctvom chlácholenia, prostredníctvom nejakého upokojovania alebo dokonca podržania strany, lebo človek sa môže ľutovať, že Boh mu vlastne bol nespravodlivý a plače nad tým, že mu Boh nedal to, čo v živote túžil. A vlastne celý plač je nie o pokání, ale o tom, že Boh nie je dostatočne štedrý, ale dostatočne spravodlivý a kresťan vlastne pomáha diablovi k tomu, aby ten človek akože sa zmieril s Bohom, ale v skutočnosti sa mu len predstaví Boh, ktorý sa mu ospravedlní. No tak Boh sa ti má ospravedlniť pri pokání, no tak to Boh robí pokánie a nie ty. Tak to je absurdné. Preto si myslím, že Finney veľmi správne hovoril, že ak ten človek má potom žiť a nebyť závislý na tom, kto mu radí, čo je ďalšia vážna obava, či vážne riziko, že ak vy mu nahradíte Svätého Ducha a uistíte ho, že je spasený alebo že je v poriadku, tak v momente, keď bude mať pochybnosti, tak pôjde za vami, lebo znovu potrebuje uistenie. Takže vy ho potrebujete absolútne nevyhnutne napojiť na živého Boha, na prácu Svätého Ducha, ktorá bude tam aj vtedy, keď už tam nikto nie je. Keď je sám, alebo keď je v pokušení, alebo keď mu hrozí nejaký hriech, alebo nebezpečenstvo, alebo keď ochorie, alebo ja neviem, bude vo väzení, alebo prenasledovaný. Jednoducho ľudia sú v rôznych situáciách a ak sú závislí na cirkvi alebo na iných ľuďoch, tak to pokánie ich nedoviedlo do miesta, ktoré Duch Svätý ovláda. Takže to je nesmierne dôležité, aby Duch Svätý toto urobil. Aj tie texty, samozrejme, že to mentálne, čo človek musí vedieť, sú základné pravdy. Hej, takže ja o nich tu príliš nehovorím, pretože predpokladám, že kresťania vedia, ale možno, že by bolo dobre si uvedomiť, že nad každým pokáním, ak má dôjsť k upokojeniu a zmiereniu s Bohom, musí byť vstýčený Kristov kríž tak, že viem, že Ježiš Kristus na kríži je substitúcia za moje hriechy. Za moju smrť. Náhrada. Že on mňa zastúpil a to je moje miesto, kde som ja mal trpieť a večne trpieť a on to vzal na seba. Tak tu je veľmi dôležité hovoriť o krvi, Kristovej krvi, nie hociakej krvi. Nedávno som počul nejakého, ja neviem, radoby kresťana, ktorý hovorí, že aká dôležitá je krv v židovstve a kresťanstve. No krv nie je dôležitá, Kristova krv je dôležitá. Takže ak chceme robiť paschu ako s baránkom, tak možno, že dobre si to spomenúť ako židovský zvyk. Ale ak sme Kristovú krv nahradili nejakou inou krvou, tak sme stratení. Pretože to bolo vtedy, keď Boh vyviedol
Izrael z Egypta, tak áno, tam bola krv baranov, hej, na tých dverajach, či verajach dverí. Ale dnes vám baranová krv nepomôže. Potrebujete Kristovú krv. Takže kríž, Kristova krv, vzkriesenie a Svätý Duch, to sú absolútne základné pravdy, ktoré tu musia byť. A to, že prichádza večný súd a ja sa potrebujem zmieriť s Bohom. Takže tých pravd je samozrejme viac, ale nebudem ich teraz tu opakovať, pretože toto nie je cieľom tohto, tejto úvahy o prebudeniach. Istota teda musí byť dosiahnutá prostredníctvom osobného stretnutia s Bohom. A keď taká istota nastane, tak ten, kto sa spýta, či ten človek je spasený, je nie ten hľadajúci toho kresťana, ktorý mu radí, ale opačne ten kresťan, ktorý mu radí, sa pýta jeho, tak si spasený? A on musí s jasnou istotou vedieť, áno, dostal som milosť. A potom ale musí dôjsť k niekoľkým praktickým radám, ktoré musia znamenať, že ten človek sa oddelí od starého života. Otázka je, ak máte prebudenie alebo krátky čas nejakej porady s tým človekom hľadajúcim, tak možno to všetko nestihnete, ale niekoľko vecí je nesmierne dôležitých v tých praktických inštrukciách. James Alexander Stewart, ktorého dnes stále citujem, hovorí, že je dôležité zdôrazniť, a aby si ten človek uvedomil, že jeho spása, to, že prežil znovuzrodenie, obrátenie alebo zmierenie s Bohom, už ako to prežíva, ako si to nazve, je len začiatok vykúpenia. Teda, že to nie je cieľ, ktorý už dosiahol, ale že je to začiatok niečoho života. Života na zemi, ktorý mu to ešte zostáva, no a potom samozrejme života v nebi, ktorý, alebo potom budúcej zemi, ak chcete, ja neviem o tej eschatológii, novej zemi, novej nebi, teraz nie je dôležité, či to bude v nebi, na zemi, ale v kráľovstve Božom. Ja som tu vybral také 4 body, ktoré vypracoval a pod zrejme Božím vedením Dawson Trotman. To bol človek, ktorý pracoval s Billy Grahamom a založil také hnutie Navigátori, The Navigators. A oni, myslím si, že používajú veľmi dobrú pomôcku pre život kresťana, taký model ako koleso, v ktorom špice sú v tvare kríža a zvislá špica, alebo tie zvislá časť je tvorená modlitbou a Božím slovom a vodorovná časť, teda sú tam 4 také tie špice v tom kolese, je tvorená spoločenstvom v cirkvi a svedectvom svetu. Myslím si, že toto je dobrá pomocka, lebo je vizuálna, rýchlo sa zapamätá a naznačuje, že teda to koleso sa hýbe, že teda to niekam má ísť. No a teda v tom zvislom v tej zvislej časti, v strede toho, akože tam v tej osi je meno Kristus, Pán Ježiš Kristus, tam on je v strede toho celého. Modlitba, znovu tu treba zdôrazniť, že ten, ktorý sa začína modliť, musí od začiatku sa modliť s pomocou Svätého Ducha. Hej, teda Rimanom 8. kapitola 26. verš je nesmierne dôležitý, pretože niektorí ľudia buď majú naučené modlitby a jednoducho padnú späť do nejakého zvyku a začnú odriekať to, čo sa vždy modlili, už či je to z kníh, alebo zo cirkvi, alebo možno z nejakého rodičovského zvyku. A niektorí nevedia a proste nebudú sa modliť, pretože nevedia, si myslia, že to sa nedá.
tak je dôležité, aby bolo jasné, že Svätý Duch, ktorý mi dáva istotu o spáse, mi dáva aj vzťah a túžbu modliť sa. A témy pre modlitbu. To neznamená, že každé slovo mi určí, ktoré mám povedať, ale keď sa modlím v Svätom Duchu alebo skrze Svätého Ducha, tak vnímam, že komunikujem s Bohom. Že na druhej strane v úvodzovkách toho telefónu niekto je. Niekto počúva. A niekto mi odpovedá. Niekto mi dáva istotu, že áno, teraz už ti odpovedám na modlitbu. Môžeš veriť, že toto, čo prosíš, alebo teda je počuté a to, za čo ďakuješ, že naozaj bolo vypočuté. To je veľmi dôležité. Pretože bez modlitby, myslím si, že tá metafora, že modlitba je dýchanie kresťana, je veľmi dobrá. Aj preto Pavol hovorí, neprestajne sa modlite. To znamená, že niekde v duchu, to, čo psychológia nazýva podvedomím, teda v tom duchu človeka, ktorý je znovuzrodený, kresťan neustále komunikuje s Bohom. Teda neustále v Božej prítomnosti. Takže to je modlitba v tej kolmej špici, tam je Božie slovo. Čítanie Božieho slova, Biblie, je úžasne dôležité, pretože dnes, zvlášť dnes, keď žijeme uprostred bezbožnosti, ale nemyslím tým bezbožnosť etickú, ale bezbožnosť teoretickú. Teoretická bezbožnosť je vo všetkých, prakticky vo všetkých vedách, vo všetkých populárnych prírodovedeckých či akých prírodopisných programoch, vo všetkých možných populárnych textoch, hudbe, umení. Všade je bezbožnosť. Opakujem, nehovorím len o nejakej etickej bezbožnosti, akomsi hriechu, ktorý samozrejme tam tiež je, ale kresťan sa môže domnievať, že ak tam nie je vražda, ak tam nie je smilstvo, ak tam nie je rúhanie, že je to v poriadku. A to nie je pravda. Vynechanie Boha z prírody je v podstate rúhanie. Je urážka Boha. Pretože ten, ktorý to stvoril, je jednoducho vynechaný a nespomínaný. Už nehovoriac, keď sa nahradí nejakými evolučnými kecmi. Takže bezbožnosť, ktorá v našej pamäti a v našej mentalite je hlboko zakorenená, lebo všade sa vyskytuje, tu môžeme, ja neviem, či sa dá úplne prebojovať, ale prinajmenšom ju musíme oslabovať tým, že čítame Bibliu. Že teda vidíme, čo Boh povedal, a schopnosť veriť tomu, čo Biblia hovorí, je zázrak, preto hovorí Ján, v prvom liste Jánovom je napísané, že víťazstvo nad svetom je vaša viera. To, že človek dokáže veriť Božiemu slovu uprostred výsmechu a akýmsi vedeckým, či možno lepšie povedané pseudovedeckým dôkazom proti Biblii, tak to je zázrak. A samozrejme existuje apologetika, môžeme o tom veľa diskutovať, a čo aj robíme, ale v skutočnosti to hlboké vnútorné presvedčenie, že Biblia má pravdu, to nevyplýva z toho, že to celé vysvetlíme, ale z toho, že vieme, že Boh túto knihu používa, aby som žil. A preto je dôležité, aby ten kresťan čítal Bibliu a mal skrze ňu obecenstvo s Bohom. Ten, v tej vodorovných, tých dvoch vodorovných špicách, v tom kolese, je spoločenstvo v cirkvi, čo je veľmi dôležité, aby ten človek mal obecenstvo, aby bol s nejakými kresťanmi. Tu je veľmi dobré študovať Johna Wesleyho a jeho zásady, ktoré používal pri organizovaných skupín, malých skupín metodistických v 18. storočí, o ktorých som už aj niečo hovoril v predchádzajúcich tých príhovoroch. Tam je dôležité sa naučiť aj takú možno cirkevnú disciplínu. To znie možno nie veľmi šťastne, ale človek, ktorý zostane sám len v duchu, tak sa nenaučí žiť v tele Kristovom. Takže je veľmi dôležité, aby patril do nejakej živej cirkvi. Zase James Alexander Stewart hovorí, že je osudným
omylom mladého obráteného kresťana poslať do studenej a spiacej evangelikálnej cirkvi. Je to, ako keby ste novonarodené dieťa vložili do náruče mŕtvoly. Tak, drastická metafora, keď si predstavíte novonarodené dieťa v náruči mŕtvoly v nejakej truhle, tak asi sa to tam nehodí, ale asi vie, čo hovorí. Takže ak sa narodí dieťa, tak potrebuje živé spoločenstvo. A myslím si, že tu je úžasne dôležité, aby nový kresťan mal aj nejakú malú skupinku, kde sa môže osobne rozprávať o svojich zážitkoch, o pochybnostiach, víťazstvách, pádoch, kde prežíva Božiu lásku. Kde teda sa môže spolu modliť a je tam spoločenstvo o Svetom Duchu. No a tá štvrtá vec je svedectvo svetu. Teda nemôžete byť tajný kresťan. Teda to niekedy je problém, a možno často je to problém, pre ľudí, ktorí by chceli byť aj kresťanmi, aj sa zmieriť s Bohom, ale nechcú sa pohádať s príbuznými alebo so spolupracovníkmi, hanbia sa. No Ježiš jasne povedal, kto sa hanbí pred týmto svetom, ja sa budem za ňoho hanbiť. A to znamená, že sa k nám neprizná. Ak ho nevyznáme pred ľuďmi, on sa neprizná k nám a to bude tragické. Takže či sa nám to zdá alebo nezdá, príjemné, nepríjemné, ak som kresťan, zmieril som sa s Bohom, moje okolie to musí vedieť. Nemôžem to zatajiť. Už nehovoriac o tom, že ak ich mám rád, tých ľudí okolo seba, tak nie len, že im vyznám, že som kresťan, ale chcem, aby aj oni sa zmierili s Bohom, pretože sú na lodi do záhuby. Hej, sú na Titaniku, ktorý sa potápa. Takže to je otázka svedectva a ten Dawson Trotman tam hovorí o svedectve, že teda mám svedčiť ostatným. No ale niekedy medzi tým, že sa hanbím a medzi tým, že im mám svedčiť, je rozdiel, alebo že proste neviem si s tým celým rady, tak toto sa musí prebojovať. No a heslo, myslím, že z Johna Wesleyho bolo, spasení sme, aby sme slúžili. Saved to serve. Teda, ak si novo obrátený kresťan nenájde nejakú službu, už či v cirkvi, ale najlepšie v cirkvi, kde ho môžu kresťania poučiť ako o nejakej disciplíne alebo o tom, ako sa správať, tak nebude slúžiť Pánovi a talenty, ktoré mu Boh dáva, budú nevyužité. A vieme, ako je to podobenstvo o talentoch, že ten, kto zakopal talent, tak bol nakoniec vyhodený s tými, ktorí ani neboli veriaci. Takže to sú 4 body, ktoré si myslím, že sú praktické, veľmi rýchle. Neznamená, že tam je všetko. Niektorí ľudia budú mať veľmi vážne teologické otázky o Božej spravodlivosti, o stvorení, o ja neviem, o všetkom. Tie sú legitímne, treba tie riešiť. Ale pokiaľ témou je takáto otázka, ktorá hovorí o nejakej teológii, tak nepomýlme si, tam nejde o obrátenie. Tam ide o riešenie niečoho, čo treba odstrániť, aby ten človek sa mohol pokoriť pred Bohom. Pretože každá takáto otázka je v podstate ako bariéra a často vyjadrením pýchy človeka. Ja viem, čo sa mám Boha spýtať, aby mi nevedel odpovedať. Ne? Takže ak mám pocit, že ja viem, čo Bohu poviem a on mi nebude vedieť odpovedať, tak nemôžem robiť pokánie. Ne? Možno, že naozaj je to úprimné, ale raz mi Boh zjaví, že v čom bol problém. A to som počul jedného ateistu, jak budem menovať, britského, ktorý, keď sa ho spýtali, že čo povie, ak naozaj Boh existuje, čo mu povie, tak mu povedal, ja mu dám nejakú otázku. Ne? A on si myslí, že tou otázkou prejde snáď. No, tak on si to nemyslí, lebo neverí v Boha. Tak to nechajme, len aby sme rozumeli, že vážne otázky sú legitímne, ale pri obrátení a pokání tieto otázky sú buď vyriešené, alebo sú bokom, pretože mám kontakt so Svätým Bohom a ja potrebujem jeho milosť. A keď mi ide o milosť, tak sa nepýtam, že koľko má Boh zubov, alebo koľko milión rokov trvá zem, či 1000, alebo čo. Proste tie otázky sú vtedy irrelevantné, lebo ide o zmierenie. Takže zopakujme si to. Vyučovanie alebo vedenie hľadajúcich je jednou z najvážnejších úloh, aké kresťan môže mať
pri prebudení, alebo kdekoľvek, keď niekoho vedie. Možno svoje dieťa vediete k pokániu a je dôležité, aby bolo spasené a nie, aby ste mu povedali, však ty si dobrý, nič si neurobil, tak Boh ťa má rád. Druhá vec je, ten, ktorý chce radiť, je dôležité, aby bol vedený Svätým Duchom. Aby nerobil všetko rovnako, nejak uniformne, formalisticky. Keď jeden sa takto obrátil, tak aj druhý. A tu jednu vec odrieka každý človek. Vedenie Svätým Duchom je niečo veľmi dôležité a ak to nemám, tak by som radšej sa mal vyhýbať tomu, že budem niekomu radiť. Pravdepodobne situácia je taká, že ľudia, ktorí nemajú vedenie Svätým Duchom, sú ochotnejší radiť ako tí, ktorí vedia, čo to znamená. Že treba čakať na to, čo Duch Svätý povie. No a praktické inštrukcie musia byť naozaj obmedzené na základné, podstatné veci, aby sme sa nestratili v nejakých detailoch alebo otázkach, ktoré síce sú veľmi vážne, ale buď sú neriešiteľné, lebo nemáme v Biblii na ne odpoveď, alebo sú kontroverzné a mnohí aj dobrí kresťania majú na ne rôzne názory. Jednoducho diabol nás rád odvádza do kontroverzií, aby sme sa zbavili postoja pred Bohom. Takže na to treba mať pozor. Takže tým by som končil, ak je tu nejaká otázka. Prvej časti, keď sme hovorili o tom hlbokom usvedčení alebo o trase a potom ten pojem obrátenie a znovuzrodenie, čiže ten otras ešte neznamená obrátenie? Nie. Otras je obvinenie, že som pred Bohom a som usvedčený z toho, že je to so mnou zlé. Ale na to, aby som sa obrátil, alebo teda znovu narodil, potrebujem sa toho zlého zbaviť a uveriť, že to zlé vzal Kristus na seba a ja som ochotný urobiť reálne kroky, aby som sa zmieril ak treba s ľuďmi, aby som vrátil, čo som ukradol, aby som zanechal zvyky, ktoré mám. Proste niečo sa musí udiať. Samozrejme to, že to zanechám, ma nezmierí s Bohom. Zmierí ma kríž. Ale to, ak ma zmierí kríž, tak nemôžem na ten kríž vyniesť svoje proste nepriateľstva, hriechy, zvyky alebo niečo. Dáva to zmysel? Áno, čiže obrátený až tedy, keď zmení život? Áno. Uh-huh. No keď prežijem, že Kristus ma spasil. Tá zmena života nasleduje, ale ak by sme povedali, že to je vtedy, keď zmení život, tak sme v riziku legalizmu toho zákonníctva, že nahradíme pokánie zmenou života. Zmena života ide s pokáním, ale nemôže nahradiť pokánie. Pokánie je totálne Boží čin, ktorý mňa zdarma, bez toho, aby som čokoľvek urobil, omilosťuje. Mám ešte dve otázky. Keď niekto povie, že uveril v Pána Ježiša alebo uver v Pána Ježiša, tak čo sa tým vlastne myslí z tohto, či celý tento proces? To môže znamenáť všeličo. To, práve v tom je veľmi dôležité vedenie Svätého Ducha. Pretože uveriť v Pána Ježiša môže znamenať totálne odovzdanie vôle, emócií, bytosti, všetkého, že som sa mu odovzdal. No ale v dnešnej, by som povedal, slovenčine, úver môže znamenať to len mentálnu, teda racionálnu časť, že teda verím tej teológii, ale vnútorne som sa s Bohom nestretol, teda v duchu. Takže ja by som povedal, že nedá sa na to odpovedať úplne jasne. Môže to znamenať jedno aj druhé a v každej situácii kresťan, ktorý s tým pracuje, musí veľmi opatrne vyskúmávať alebo otázkami prísť na to, čo ten človek pod tým uveriť v Pána Ježiša prežíva, čo si pod tým predstavuje, čo to pre neho znamená. Takže, keď by sme sa pozreli napríklad do gréckeho textu, tak tam sú aké výzvy k týmto jednotlivým procesom, čo sa majú stať? No napríklad Pavol o Filipách hovorí uver v Pána Ježiša, budeš spasený. Tak tam je jasné, že to uver znamenalo totálne odovzdanie. No ale Jakub hovorí, aj démoni veria, no ale spasení nie sú. Ne? A k tomu otrasu?
K tomu otrasu? No tak otras je, teraz nerozumiem otázke, pretože ten otras je napríklad ten colník, ktorý sa bil do prs a povedal, buď milostivý mne hriešnému. Ten v podstate nič neurobil, len prosil o milosť a bol nešťastný. A Ježiš hovoril, odišiel ospravedlnený. Takže činte pokánie. My musíme dať pozor, aby sme neslovíčkárili, ale hľadali práve v tom duch vedie, že pod inými slovami môže sa diať niečo, čo je pravé a pod správnymi slovami môže byť lož. Čiže taká posledná otázka, keď by som niekoho viedla, kto je taký, že plače a robí pokánie, nechcem predbehnúť to, kým Duch Svätý sa ho nedotkne, mám ho v tej situácii úplne nechať, alebo ako mám celkom prakticky, čo s ním mám robiť? Mám sa len pri ňom modliť, alebo... Ja viem, no čakať na Svätého Ducha, proste pýtať sa, samozrejme rozprávať s ním, nenechať ho. Proste nejaké predlžovanie nešťastia je tiež kontraproduktívne, lebo môže viesť k zúfalstvu. Že ten človek si povie, tak mňa milosť nemám a odíde. Hej. To veľmi sa zdôrazňuje v tých prípadoch, teda tí revivalisti to zvyknú zdôrazňovať, že aj veľmi pravé, skutočné osvedčenie môže vyhasnúť v priebehu hodiny. Jednoducho, človek prejde na iné myšlienky a je to inde. Takže nechať to tak, že proste to, nech si on sám na to príde, alebo čo, môže byť nebezpečné. Teda veľmi, ani veľmi rýchle nie je dobré, že teda nepláč, všetko je v poriadku, ja, hej, Boh ťa má rád a zacitovať veršíky a nepreskúmať, kde naozaj je problém. Alebo potom nechať a človeka tak sa tráp. Jedno aj druhé je zlé a práve preto je to tak náročné. Asi aj tým, že ten človek, ktorý vedie, mohol to prežiť úplne inak. No tak to určite. A to určite. Je to riziko, že bude presne tak. Presne tak. To žiaľ sa aj deje. Ďakujem. Dobre, ďakujem pekne.